V živote by ma nenapadlo, že od zuba môže človek zomrieť. Dokonca ani teraz tomu, hoci sa mi to stalo, nedokážem uveriť. Pred 8 mesiacmi bola pani Kvetka v kúpeľoch na liečení. Tam ju začal bolieť zub. Po návrate domov sa rozhodla navštíviť zubára. Ten povedal, že ten zub treba vytrhnúť. Prišli sme domov a mňa to stále bolelo. Tak, ako keby som ten zub tam mala. Bolesti stále neustupovali. Na druhý deň išla teda na pohotovosť. Na pohotovosti mi dali antibiotika, ktoré vlastne som brala, ale neprešlo to. Znovu sme išli na pohotovosť. Povedali nám, že nech ideme na zubnú chirurgiu. Lekár sa na to pozrel, povedal, že to treba rozrezať ďasno a vyčistiť. Ja som mala tak príšerné bolesti, že tie antibiotika, čo som, 3 antibiotik som vybrala, nič nepomohlo. Celé noci som nespala, som bola už aj unavená strašne. Takto sa scenár opakoval niekoľko dní. Nemilo ju prekvapila aj reakcia sestričiek, ktoré ju už na pohotovosti dobre poznali. Ja som cítila, ako keď šliapete po mokrej tráve, také niečo, také žblnkanie tu a že tu cítim taký tlak silný. Predstavte si, tá mladá lekárka mi povedala, že čo jej do toho kecám, že ona vidí, keď sa pozrela do mojich úst, že sa mám lepšie. Bolo mi strašne, že mi neveria, lebo fakt chodím k lekárovi až vtedy, keď už naozaj musí. Tak som vyšla pláčky a zrazu vidím, že ide primár. Zastavila som primára a on, že čo chcem, tak hovorím, že pán primár, je možné, aby po vytrhnutí zuba týždeň ešte bola taká silná bolesť, ja sa tak zle cítim. On tam napísal, aj povedal mi, že nech si nahrievam 5-krát denne po 20 minút. To bola školácka chyba od jedného primára. Keby sa bol na to pozrel lepšie, že keď tam máte hníz, tá infekcia sa začne šíriť ešte viac. Bolesť teda neutíchala a bola neznesiteľná. Navštívili teda opäť zubnú chirurgiu, tentokrát však zmenili nemocnicu. Prišli doslova v hodine 12. Nasadili mi akési lieky, ale nič nepomáhalo. Ráno bola vizita, došiel primár. To bolo už celkom zapálené a už som tu cítila to špliechanie. To všade, kde ste sa dotkli, až pliechalo. Všade rúrky, aby ten hníz vytekal, ale to nechcelo vytekať. To bol strašný zápach. Zápal bol v mäkkých tkanivách tváre a v oblasti čeluste a smeroval do vnútrolepkového priestoru, ktorý vlastne susedí s tvárovou oblasťou. Tieto sú veľmi nebezpečné, pretože keď preniknú do vnútrolepkového priestoru, aj dnes v 21. storočí sú smrteľne častokrát. On povedal, že vraj mám takú baktériu, ktorá zožiera všetko, čo jej príde do cesty. Že žerie svalstvo, všetko a nevedia to zastaviť. Nevedeli, čo na to, skúšali. Oni fakt, pán primár, robil, čo mohol. Bola v septickom stave, čiže mala vysoké teploty a mala vysoké hodnoty zápalových markerov. Museli sme urobiť chirurgickú liečbu, akútnu, ale aj podpornú antibiotickú liečbu. Nikdy som pri lekároch neplakala, hoci som mala veľké problémy. Ale keď ma zobrali, že mi to vytláčali, ja som tak revala, že pacienti, ktorí boli pri televízori na chodbe, museli ujsť. Bola som tak zúfala, že som povedala primárovi, že pán primár, keď vidíte, že to nejde, ja chcem zomrieť, urobte niečo, ja už to nevydržím. Viete, ten pocit, že zažíva hniete vlastne. Operovali ju po druhýkrát, no ani to nepomohlo. Pod nôž tak šla aj po tretíkrát a práve vtedy vybrali celé ložisko hnisu. Baktérie boli tak virulentné, že pôsobili tak, že rozpúšťali tkanivá v oblasti tohoto nervu, vyrábali plyn a toxiny, ktoré ničili aj zdravé tkanivo a samozrejme aj ten tvárový nerv. Fakt som veľmi vďačná primárovi, čo pre mňa robil. Každý lekár musí veriť, že zachráni pacienta. A ja som veril, vedel som, že ju zachránime. Je málo tomu človeku za záchranu života, za to, čo pre mňa urobil. Každému záležalo na tom, aby som žila.
Ako je na tom pani Kvetka dnes? Pani Kvetoslava je na tom dobre, je prakticky vyliečená, z tohoto zápalu už nehrozia žiadne recidívy ani komplikácie a tešíme sa, že žije. Stále som nedokázala pochopiť ľudí, ktorí boli za eutanáziu. Teraz to už viem. Viem to pochopiť a prajem všetkým chorým, aby vyzdraveli, aby boli šťastní.